sobotu 8. septembra sa v Bratislave pri Euroveji odštartoval jubilejný 10. ročník Telekom Nightrunu, v rámci ktorého bol cestný beh na 10 km aj majstrovstvami Slovenska. Takto sa teda na štart postavila takmer celá slovenská špička. U mužov sa očakávalo víťazstvo Tibora Sahajdu, ale nie až s takým náskokom. Tibor totiž pribehol do cieľa vo vynikajúcom čase 30:18, čím si utvoril cestný osobák. Obhajca prvenstva Joško Urban došiel s mankom minúta 5 sekúnd. Bronz získal Marek Hladík. Škoda toho času, lebo trať bola veľmi náročná. Bolo tam aj stúpanie, dole klesanie a veľa bolo tých osmých zákrut, takže musel som spomaľovať, zlikľovať, ale som spokojný, ja som došiel z plného tréningu, ja som v Tatrách, takže som z plného tréningu, ale som veľmi spokojný. Ako. U mňa sú podstatné časy. Ak budú dobre časy, viem sa dostať do Európy. Hej, a pre mňa titul je, nepocením ho, ale u mňa je prvorade nejaký čas. Spokojný s tým časom. Spokojný na to, aké boli podmienky, trať nebola veľmi rýchla. Takže ale som spokojný, vyhral som ma. V ženskej súťaži tiež žiadne prekvapenie. S časom 36:15 víťazila Veronika Zrastáková z ŠOG Nitra. Druhá Silvia Valová meškala 34 sekúnd, bronz si zobrala Lucia Janečková. Pred ňou však ešte skončila najlepšia juniorka Elena Dušková v čase 37:13. Majstrom Slovenska u juniorov sa stal Peter Ursíny. Ten zvládol tras za 34:28. Pre Zrastákovú to bol v tejto sezóne rovnako ako u Sahajdu už tretí národný titul. Bežala sa mi veľmi dobre, bola som až prekvapená, myslela som, že tá trať je ťažšia technicky, ale bolo to veľmi dobre a som rada. Už po 5. kilometri som mala náskok a tam už som začala veriť, že by som to mohla vydržať a dneska som si vôbec neverila. Myslela som, že ešte dve superky chýbali, neprišli, ale bolo to dobré. No.